Nahajte ho tam. Pustíte ma. Čo som vám urobil? Počúvajte ma. Kopol ste ma. Počúvajte ma. Pôjdete s nami na oddelenie? Nepôjdem. Nepôjdem. Pôjdete preč. Dobre? Dávajte zandárov. A my sme čo vám máš napísané? Nie, vy ste... Čo to vám máš napísané? Vy ste zasadnutí na mne. Zasadnutí a na čom? Na hlave? Na mne ste zasadnutí, nasledujete ma. Jasné, samozrejme, každý deň. No prenasledujú ma. Počujete? Ďakujem. Haló. Nie. Čo? Ale, no pozri sa, naťahujú tu ako tam Oni ma sopu. poslali, vy tu bývam. Dobre, ahoj. Odmietol si odmietol. Máte občiansky u seba. Ale to není trestný čin nemať občiansky pri sebe. Ale počujete ma. Tak ho vyšľačujete. Ostatní majú občiansky. Nejdem. Na čo ste? Poď, daj. Toto som za komunistov zažil. Ale veď vám nikto nič nezrobil. Ľudia, veď ratujte ma. Pre Boha. Haló. Čo tam tiskate? Môžete odísť? Nie. Svedčte, tu buďte. Dosvedčíte mi. Aj si to natáčajte, nám je to jedno. Nejdem, ani keď... Veď sadnite si normálne, čo ste? Počujete? Čo tu robíte scény? Normálne? Veď si sednite. Ja ma pustite ma. Ja mám právo na slobodu. Ale nikto vás nenatýka. Za čo sme bojovali? Nič som nespravil. Poďte. Poďte dnu. Nejdem. Doška na BCCO. Nejdem. Poď, Nejdem. Nejdem. Máte bohovú robotu. Čo je? To nie na sačku je. Pustite ma. Poďme dnu. Puta mu dá. Keby vám tak niekto vykrúca ruky. Dobre, mohol si kľudne sadnúť. Hej. Starajte sa toho. A čo sa nebudem starať? Tak vidím, nie? Čo? Vy sa starajte o seba, dobre? Ľudí znásilňujú. Hej. Ľudí znásilňujú. Čo je vlastne dobre a... Nie. Ľudí znásilňujete. Toto není dobre robiť. Nejdem. Prenasledujú ma. A nič som nikomu nikdy neurobil. Neurobil som nikomu nič. A prenasledujú žandári. Toto sme už zažili. Nechceme vám ublížiť. Veď ľudia, viete. No nie. Keby vám niekto vykrúcal tak ruky. Sebe ma zmlátia ako... Nie, nikto. Ja som to nevieš byť. Ale no. A ty máte občiansky seba. Dobre sa vám vykrikuje. Akože nevykrikujte. A potom človek vás ani ublížiť nechce a vy nechcete spolupracovať. Poďte hlavou dopredu. Nejdem. Nutíte nás použiť na silie? Nutíte nás? Nejdem, ja vám ukážem, kde bývam. A ja neviem, kde bývate, rozumiete? Ja mám tam občiansky tam mám. No, poďte, no. Občiansky tam. Aj na krížu sa robia, ale od tej robia.